Pridávanie skenov do DScore. Na to, aby sme mohli pridávať skeny do DScore, potrebujeme mať pripojený skener cez DI and CAD monitor, ako sme si povedali v predchádzajúcej časti. Existujú tri základné možnosti, ako vieme nahrať sken z PrimeScanu do DScore. Prvá možnosť je priamo cez DScore, druhá možnosť je z Connectu do DScore a tretia možnosť je nahratie existujúceho pacienta do DScore. Na to, aby sme to mohli urobiť, si potrebujeme otvoriť a prihlásiť sa do DScore, mať v ekvipmente aktívny skener. Prvá možnosť je nahratie cez DScore, to znamená, že tu si založím nového pacienta, kliknem tlačítko New Patient, nazvem si ho pacient DScore, vyklikám dátum narodenia, takisto je dôležité tam zadať aj nejaký identifikátor, napríklad rodné číslo alebo číslo, pod ktorým máte toho pacienta uvedeného vo svojej evidencii. Následne, keď mám pacienta vytvoreného, stlačím si v jeho zložke, po rozkliknutí pacienta sa mi tu otvorí možnosť Start DI Scan. Kliknem na tlačítko Start DI Scan, vyberiem si skener, s ktorým chcem pracovať a v tejto chvíli sa mi nahrá pacient alebo sa mi vytvorí pacient a nahrá sa mi do konektového softvéru cez konektor. Connect už je naštartovaný, mám tu vytvorené nahraté údaje pacienta, tu si len kliknem nejakú základnú diagnózu, to pustilo ďalej a vytvorím sken. Pre účely tohto videa nebudem robiť plné skeny, budem skenovať len základ, aby to netrvalo až tak dlho, že urobím si rýchly sken, kliknem ďalej, v podstate spočíta sa mi model bežným spôsobom, ako obvykle. A následne sa vyexportujú dáta do DScore. Tento export chvíľočku trvá, závisí to samozrejme na rýchlosti vášho internetového pripojenia, ale nemalo by to byť dlhšie ako niekoľko sekúnd, prípadne minútka až dve. Takže sken je vytvorený a keď sa prepnem do DScore, vidím, že už sa mi tu nahráva do DScore ten sken a je priradený k tomu správnemu pacientovi. Vidím sken a mám ho priradeného k pacientovi. A už tu mám v záložke pacientov aj vytvoreného toho pacienta. Druhá možnosť, ktorá je, že si vytvorím pacienta v konekte. Pridám si klasickým spôsobom nového pacienta.
na case a skenujem hornú časť. Znovu sa mi spočíta sken. A znovu sa spustí nahrávanie na DSCore. Naschvál tieto časti nezrýchľujem, ani ich nestriham, aby ste videli reálne časy a mali ste reálnu predstavu o tom, koľko jednotlivé kroky trvajú. Takže mám tu nahratý sken, ale ako vidíte, mám ho nahratý ako nepriradený súbor a musím ho priradiť k pacientovi. Môžem ho priradiť tu, alebo v prípade, keď sa pozriem sem, vidím ho v súboroch. Znamená, že tu sú súbory, ktoré sú nepriradené k pacientov a viem si ho rozkliknúť tu, touto trojbodkou a stlačím tlačítko Assign a tu vytvorím nového pacienta, prípadne ak už mám pacienta existujúceho, nahrávam tam len scan, viem si ho tu vyhľadať. Ale v tomto prípade budeme vytvárať nového pacienta. Ako vidíte, v podstate všetky dáta sú natiahnuté, ale tým, že software nevie, ku ktorému pacientovi to patrí, tak mi tu vytvorí nového pacienta a ja si ho len vytvorím a priradím k nemu ten scan. Dobre, takže už mám v podstate dvoch pacientov, jedného pacienta, ktorého som nahral z DSCore, potom druhého pacienta, ktorého som nahral z Connectu. A ešte je tretia možnosť a to je nahrať pacienta alebo sken pacienta, ktorý je už existujúci. A tu sa pozriem na pacientov a tu mám sken pacienta existujúceho. Otvorím si ho. A v tejto chvíli stlačí, aby som stlačil tlačítko v ľavom hornom rohu DSCore a stlačím tlačítko DSCore Upload a znovu mi prebehne nahratie tohto skenu do DSCore. Znovu prebehne taký istý upload, ako prebehol aj pri predchádzajúcich prípadoch. A znovu ho nájdem tu v súboroch, v nepriradených súboroch a znovu si ho priradím tak ako aj predtým. A keď si teraz skontrolujem pacientov, tak vidím, že mám pacientov so všetkými dátami tak, ako sme si to ukázali v týchto príkladoch.